Ahoj. Dobrý deň. Ako sa voláš? Volám sa Olivia. Mám 7 rokov už 6 dní. Prihlásila som sa preto, že ma to zaujalo a bol to môj sen od malička. Čiže chodíš do prvej triedy alebo do druhej? Do prvej. V škole mám 10 kamarátov. Všetky kamarátky sú najlepšie, lebo potom by sa urazila každá. Čo tancuješ? Balet? Balet. Koľko rokov chodíš na tanečnú? To neviem. Tak my sa na teba veľmi tešíme. Panenka v tom, ta krabička, dobrý nápad. Bola si úplne ako živá bábika a ja sa teším, že si prišla do tejto súťaže. Ďakujem. Ja sa pokúsim po slovensky. Olivia, ako sa cítiš? Dobre. Si spokojná s tým, čo si urobila? Áno. Áno? To je dobré, pretože ja som tiež veľmi spokojná s tebou. Bola si super. Máš 4-krát áno a postupuješ. No poď za náma. Takže teď budeme volať trenérce, jo? Áno. No poď. Postupila som. Yeah.